dalej. Także teraz przychadza ten czas, krasnych Wianoczyń. Przychadza ku mnie po mojej lewej stronie Tolcio. Chcę pozwać Ładę Rewalda. Ładę Rewalda, to będzie nas. Witamacie, Ładko Lisa, Wasze, chodź nam. Tak, witajcie, są rad, że jest tu. No a teraz przychadza Ładko Rogal, a witajcie z tą Gdzieśka. Szulnie, mam pokier, synu, spróbować się to cedeczko. Odróżnamy. Dámy a páni, priatelia, držím v ruke kompaktný disk od hudobnej skupiny Old Stars z Bardejova, ktorý o chvíľku budeme uvádzať do života. Prečo práve tu a práve teraz? No už teda jednoduchá odpoveď. Tuto náš oslavenec Anton v jednej osobe, teda oslavenec, muzikant, hudobník, textár, producent a hlavný sponzor. Na príklade krásny darček. Tento darček je teda určený viac menej jemu, ale s radosťou ho príjmeme aj my všetci. Ja teraz poprosím aj hostky, Zuzanku, spievačku, a Jessica. Budem jedný ešte aj pán Hafič. Maroš. Dámy a páni, začíname akt. Krstu, CDčka, alebo prvnenia CDčka života. Ja teraz poprosím manželku oslavenca, pani Ivetku, aby zobrala panenku, pripravenú na toto podujatie, na tento pár, je to panenka Rokovica, to by to nebol poznať. Poprosíme, aby otvorila túto Rokovicu, a teda aby pokropila to CDčko. Prvýkrát pokropenie je krstina toto CDčko v mene hudobnej skupiny Old Stars. Po druhýkrát krstina toto CDčko v mene hudobného a po tretíkrát krstina toto CDčko v mene vás tu všetkých prítomných a dáma. CDčko, aby sa hudba z tohto CDčka niesla celým svetom, aj tým svetom internetovým, aby proste vošlo do našich srdiečok, aby robilo dobré meno tuto našej kapele Old Stars. Ako sa vraví? Proroka, proroka. Takže Tono musí sa snažiť. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým, neviem, či ešte nejaký takže, moji milovaní, aj keď sme neboli hviezdy, ale aj tak to CDčko sme dali. Takže nech sa máte. Ďakujem, Turo. Už samotný názov hovorí, že Old Stars, tak... Staré hosty. Staré, no. Ale ja by som toto CDčko odporúčal ľuďom, ktorí majú radi pekné pesničky a... Je to vlastne taký prehľad takej hudby, ktorú my vlastne produkujeme a chceme vlastne povedať, že sme stále tu, Tono, že? Aj po tých rokoch, no. Tak sme tu a dúfam, že sa naplnia slova aj nášho vydavateľa, aj producenta Tona, že snáď ešte niečo vydáme a poviem vám, baví nás to. Takže hurá! Ďakujem pekne za prihovory, priatelia. Ďakujeme vám krásne všetkým za vaše potlesky, úsmevy, priania. Týmto považujem akt krstu za ukončený a teším sa, dovidenia na druhý rok. Sľubujem.
No a teraz poprosíme Old Stars, nehovorím starých chlapov, ale staré hviezdy, ktorí nám zahrajú teraz ďalšie piesne. Takže príjemnú zahraju, pekný večer.